Ahojte kamaráti, dneska by som chcela rozprávať opäť k téme projektu Gedeon 7 vrchov. Chcela by som nadviazať na minulé video, kde som rozprávala o potrebe dobrovoľníkov a o oblastiach, kde by sa mohli zapojiť. Rozprávali sme najmä o blogeroch a administrátoroch. Dneska chcem ešte pridať zo pár ďalších funkcií, dá sa to tak povedať. Čiže okrem blogov, ktoré by teda mali byť pridávané pravidelne, by sme potrebovali administrátorov, webky, niekoho na videá a fotografie, prípadne na spravovanie chatroomov, ktoré možno budú, možno nebudú, ešte nevieme, na propagáciu, roznášanie newsletterov, bulletinov a na elektronickú propagáciu, na ekonomiku, účtovníctvo, marketing, rozvoj, kam patria verejné zbierky a fundraising, regionálne zastúpenie, kde sú dobrovoľníci, koordinátori alebo lídri a odborní poradcovia v rámci vrchov, potom možno niekto na vyučovanie a prednášky a na modlitebnú podporu. Blogy v rámci každého vrchu by mali byť teda pridávané buď každý deň alebo každý druhý deň. Môžu to byť na rôzne témy, naozaj niekto, kto vie tie blogy písať, kto sa v tom vyzná, buď na všeobecné témy o vrchu a prípadne pod oblastiach, alebo na tému nejakú špecifickejšiu. Administrácia webky, tam budeme potrebovať naozaj informatikov, jednoducho niekoho, kto sa spravovaniu webových stránok rozumie. Videá, fotografie, budú najčastejšie pravdepodobne nejaké videá a fotografie z akcií, prípadne možno z tých prednášok, z tých vyučovaní. Ďalej veľmi dôležitá propagácia, kde okrem možno, že roznášania newsletterov, plagátov, bulletinov a elektronickej propagácie prostredníctvom mailov alebo na sociálnych sieťach bude určite veľmi dôležitá aj ústna propagácia, čiže rozprávať o tomto projekte možno svojim známym, svojim blízkym, rozprávať im, ako sa môžu zapojiť alebo či sa chcú zapojiť. Kreativite sa medze nekladú, naozaj tvorivý prístup je veľmi vítaný, pretože naozaj jeden človek alebo dvaja ľudia nevedia určite o všetkých vrchoch všetko, takže sú potrební ľudia na to, ktorí sa tomu rozumejú. Ekonomika, účtovníctvo plus marketing a rozvoj. Ekonomika a účtovníctvo momentálne ešte asi zo začiatku veľmi potrebná až tak nebude, pretože z jednoduchého dôvodu momentálne veľa financií na spravovanie nemáme, čiže naozaj je to na dobrovoľnej báze všetko. Keby náhodou alebo nie, že keby náhodou, ale časom bude potrebné možno robiť verejné zbierky, fundraising, už len z titulu, že budeme možno potrebovať miestnosť, možno nejakú zaplatiť niekedy, možno nejaké písacie potreby alebo niečo podobné, takže tam potom už bude potrebné tie financie nejako spravovať. Fundraising, zháňanie peniazy, granty, sponzory, kto sa v tom vyzná, kto v tom vie chodiť, je tiež veľmi vítaný. Marketing a rozvoj, tam bude skôr možno, že reč ani nie takže o produkte alebo službe, lebo toto je skôr také, že projekt ako hnutie by som to nazvala, ale skôr možno, že by bolo potrebné prehodnocovať, ako keby mať stále na zreteli tie ciele, tie zámery a vlastne prehodnocovať kroky, prostriedky, ktoré k tomu používame, že či ideme na to dobre, či postupujeme dobre a podobne. Regionálne zastúpenie, dobrovoľníci, koordinátori, lídri, to znamená v podstate to isté v rámci každého vrchu, aby boli teda v mestách a obciach, proste v regiónoch, alebo v regiónoch a pod tým mesta a obce, samozrejme takto by to bolo rozdelené, kde by boli tí jednotliví dobrovoľníci s koordinátormi alebo aj lídrami. Odborní poradcovia v rámci vrchov sú veľmi potrební, mohli by byť v podstate aj ako keby takí spolulídri, pretože to je veľmi potrebné, aby sa k tomu ten človek rozumel. Čiže naozaj v umení, zábave, športe, tam by som naozaj možno nejakých, či už to bude hudba, umenie ako malovanie, sochárstvo, čokoľvek naozaj. Kto sa tomu rozumie a bude vedieť možno vytvoriť nejaké vyučovanie, možno bude to vedieť propagovať v tých svojich kruhoch.
bude vedieť natočiť video, spraviť fotografie, spraviť nejaký event, z ktorého potom možno bude nejaký report, nejaké fotografie, nejaké povzbudenie aj pre ľudí v rámci toho vrchu, možno aj v rámci iných vrchov, ktorí sa budú zaujímať o ten daný vrch. Zábava, to je vlastne deto, šport, takisto biznis. Poznáme už niektoré stránky, ktoré fungujú v rámci týchto vrchov a možno bude dobre to tak znova ako keby rozbehnúť, rozprúdiť biznis, ako sú napríklad biznis raňajky v Bratislave alebo podobné veci. Média, tam napríklad ako denník Postoja, a ostatné nejaké kresťanské periodika alebo možno televízie, rádia, čiže Lux, Lumen, Live TV, Noe a podobne. Ďalej tu máme vrch rodina, no tak tam bude naozaj potrebný niekto, kto sa už vyzná možno, že aj z pro-life neziskoviek alebo z jednotlivých, zo samotných rodín, kto sa o túto tematiku aj bližšie zaujíma a kto možno, že z praxe vie teda niečo na túto tému vyprodukovať. Vláda, tam budeme potrebovať teda našich politikov, možno z Olano alebo z nejakých kresťanských politických strán. Cirkev, keďže náš projekt je medzidenominačný, tak sa nechceme držať iba možno podľa farnosti to deliť alebo podobne. Chceli by sme to deliť podľa farnosti, spoločenstiev, zborov, cirkví, jednoducho všetkých kresťanov v mestách. Vzdelávanie, tam teda môže byť základné, stredné, vysoké školstvo, neformálne vzdelávanie, informálne vzdelávanie, je toho veľa. A tam budeme potrebovať určite vyučovanie na tieto témy a napríklad veľmi dôležité, také zaujímavé, čo v niektorých krajinách už funguje, je vzdelávanie doma, napríklad základná škola, proste štúdium, vychodenie základnej školy ako keby domácou výukou, rodičmi alebo nejakou inou rodinou. Ďalej teda to vyučovanie prednášky, čo je mimoriadne dôležité na buď témy v rámci vrchov, čiže boli by to zrovna aj odborní poradcovia alebo lídri, a ktorí majú talent aj na vyučovanie, a v neposlednom rade modlitebná podpora, ktorá je určite potrebná. Stačí 5-10 minút týždenne, pol hodinu týždenne, hodinu týždenne, jednoducho koľko máte čas. Nikam sa to zapisovať nemusí, jednoducho je to na vašom svedomí, tabulky možno nejakú vytvoríme časom, že modlitebný tím, modlitebná podpora, ale momentálne je to na vašej dobrej vôli, slobodne si čas môžete zvoliť sami. Toľko asi teda k projektu, ešte raz zopakujem cieľ projektu, je to zmena spoločnosti na základe konceptu 7 vrchov z dola nahor, čiže by tá iniciatíva ako keby mala vychádzať a tá angažovanosť od ľudí, lebo my sami si chceme pomôcť, my sami chceme, aby v tomto štáte bolo lepšie, aby sa nám lepšie žilo, aby sme boli k sebe lepší. A veľmi dôležitý pojem v tomto celom je networking, čiže spájanie. O to nám ide a je to prepájanie medzi denomináciami, naozaj, aby sme našli spoločnú reč, spoločné slovo medzi možno ostatnými náboženstvami, to sme ešte neriešili, ale minimálne teda chceme